Čo ak vojna, ktorá dnes rozdeľuje Európu, sa v skutočnosti nezačala v roku 2022? Čo ak korene celého konfliktu siahajú oveľa hlbšie, desiatky rokov dozadu, a väčšina ľudí nikdy nepočula celý príbeh od začiatku až do konca? Pretože čím viac sa človek pozerá na udalosti posledných rokov, tým viac zisťuje, že toto nie je iba obyčajná vojna medzi dvoma krajinami. Toto je príbeh o rozširovaní NATO, o geopolitike, o veľmociach, o sférach vplyvu, o energetike, o revolúciách, o propagande a možno aj o budúcnosti celej Európy. A práve preto bude dnešné video iné. Dnes totiž nezačíname hovoriť iba o jednej udalosti. Dnes začíname veľkú minisériu, v ktorej si postupne rozoberieme celý konflikt krok za krokom. Od pádu Sovietskeho zväzu cez rozširovanie NATO, farebné revolúcie, Majdan, Krym, Donbas, Minské dohody až po udalosti, ktoré nakoniec priviedli Európu na pokraj najväčšieho konfliktu za posledné 10 ročia. Moje meno je Peter Ťurek a vítam vás na kanáli, kde sa snažíme pozerať na svetové udalosti z viacerých uhlov pohľadu a hovoriť aj o informáciách, ktoré sa často do hlavného mediálneho priestoru vôbec nedostanú. A ak chcete podporiť tento projekt a túto minisériu, určite dajte odber, like a zapnite si notifikácie, pretože v ďalších častiach pôjdeme ešte oveľa hlbšie. Keď sa v roku 1991 rozpadol Sovietsky zväz, veľká časť sveta verila, že studená vojna sa definitívne skončila. Sovietsky zväz padol, komunistický blok sa rozpadol a Spojené štáty zostali jedinou skutočnou superveľmocou planéty. Pre mnohých to bol začiatok úplne novej éry. Éry, v ktorej už medzi východom a západom nemal existovať veľký konflikt. Rusko bolo ekonomicky oslabené, politicky nestabilné a obrovská časť ruskej spoločnosti prežívala chaos 90. rokov. Inflácia, kolaps ekonomiky, vznik oligarchov, pokles životnej úrovne a obrovská neistota o budúcnosti krajiny. Na západe sa medzi tým začala rodiť úplne nová predstava sveta. Predstava sveta, v ktorom budú Spojené štáty dominantnou mocnosťou a NATO bude hrať stále väčšiu úlohu v Európe. A práve tu sa začína jedna z najkontroverznejších otázok celého konfliktu. Dostalo Rusko po konci studenej vojny prísľub, že NATO sa nebude rozširovať smerom na východ? Podľa viacerých diplomatov, dokumentov a neskorších výpovedí mali počas rokovaní o zjednotení Nemecka zaznieť uistenia, že NATO sa nebude posúvať bližšie k ruským hraniciam. Ani o centimeter na východ. Tento výrok sa stal jednou z najdiskutovanejších tém celej geopolitiky posledných 10 ročí. Kritici tvrdia, že tieto sľuby nikdy neboli oficiálne zakotvené v zmluvách. Iní však upozorňujú, že v diplomácii často nefungujú iba papierové dohody, ale aj politické prísľuby a očakávania medzi veľmocami. Lenže počas nasledujúcich rokov sa NATO začalo rozširovať. Najprv Poľsko, Česko, Maďarsko. Neskôr ďalšie krajiny bývalého východného bloku, vrátane pobaltských štátov, ktoré kedysi patrili priamo do Sovietskeho zväzu. Na západe bolo toto rozširovanie prezentované ako šírenie stability, demokracie a bezpečnosti. Ale v Rusku začalo čoraz viac ľudí veriť, že sa vojenská aliancia približuje priamo k ich hraniciam a že studená vojna sa možno v skutočnosti nikdy úplne neskončila. A teraz prichádza detail, o ktorom sa hovorí oveľa menej. Niektorí významní americkí stratégovia a diplomati začali už v 90. rokoch varovať, že ďalšie rozširovanie NATO môže raz vytvoriť veľmi nebezpečný konflikt. Neboli to ruskí politici, ani ruské médiá. Boli to americkí experti, ktorí počas studenej vojny patrili medzi najvýznamnejšie mená zahraničnej politiky. Tvrdili, že Rusko môže expanziu NATO vnímať ako bezpečnostnú hrozbu a že jedného dňa môže reagovať agresívne. V tom čase sa však zdalo, že podobné varovania nikto veľmi nepočúva. Medzi tým sa začal meniť aj samotný geopolitický význam Ukrajiny. Ukrajina totiž nebola iba obyčajná krajina medzi Ruskom a Európou. Bola obrovsky strategická. Historicky, vojensky, ekonomicky, aj kultúrne. Na východe krajiny žili milióny rusky hovoriacich obyvateľov. Západ krajiny bol zase výrazne orientovaný smerom k Európe. A práve toto rozdelenie sa malo neskôr stať jedným z najväčších problémov celej krajiny. V priebehu ďalších rokov začali na postsovietskom priestore prebiehať rôzne politické prevraty a protestné hnutia,
ktoré bývajú označované ako farebné revolúcie. Gruzínsko, Srbsko, Ukrajina a ďalšie krajiny bývalého sovietskeho priestoru. Západ ich často prezentoval ako demokratické hnutia za slobodu. Kritici však tvrdili, že Spojené štáty a rôzne západné organizácie mali v týchto udalostiach výrazný politický vplyv. A práve Ukrajina sa postupne stávala jedným z hlavných bojísk tohto geopolitického zápasu medzi Ruskom a Západom. Lenže to najdôležitejšie malo ešte len prísť. Rok 2014 totiž úplne zmenil celý smer Ukrajiny. Protesty na Majdane začali pôvodne ako reakcia na rozhodnutie prezidenta Viktora Janukoviča neuzavrieť novú dohodu s Európskou úniou. Situácia sa však postupne začala dramaticky vyostrovať. Do ulic prichádzali 10 000 ľudí, rástlo napätie, pribúdali násilnosti a krajina sa začala čoraz viac deliť na dva úplne odlišné pohľady na budúcnosť Ukrajiny. Jedna časť spoločnosti chcela silnejšie prepojenie so Západom a Európou. Druhá sa obávala straty vzťahov s Ruskom. A práve tu sa začína jedna z najspornejších častí celého konfliktu. Západ opisoval udalosti ako demokratickú revolúciu. Kritici však tvrdili, že Spojené štáty mali v udalostiach výrazný politický vplyv a že pád vlády nebol iba spontánnym protestom. Po páde Janukoviča prišla okamžitá reakcia Ruska. Moskva začala hovoriť o bezpečnostnej hrozbe, o strate vplyvu a o možnom približovaní NATO k svojim hraniciam. A práve vtedy sa dostáva do centra pozornosti Krym. Krym mal pre Rusko obrovský strategický význam už celé stáročia. Nachádza sa tam Sevastopol, domov ruskej čiernomorskej flotily a jeden z najdôležitejších vojenských prístavov krajiny. Rusko tvrdilo, že po udalostiach v Kieve existovalo riziko, že o túto základňu príde. Krátko na to prišlo obsadenie Krymu ruskými silami a referendum o pripojení k Rusku. Západ označil tieto udalosti za anexiu. Rusko ich prezentovalo ako ochranu svojich strategických záujmov a rusky hovoriaceho obyvateľstva. Ale skutočný problém sa tým iba začínal. Na východe Ukrajiny, v oblastiach Donetsk a Luhansk, sa začali formovať separatistické hnutia. Región Donbasu bol dlhodobo výrazne proruský a rusky hovoriaci. A po udalostiach v Kieve tam začalo narastať napätie medzi novou ukrajinskou vládou a miestnymi separatistami. Postupne prepukli ozbrojené boje. A konflikt, ktorý mal byť pôvodne krátkodobý, sa zmenil na dlhoročnú vojnu. Práve Donbas sa stal jednou z najnebezpečnejších častí celej geopolitickej krízy. Rusko tvrdilo, že bráni rusky hovoriace obyvateľstvo. Ukrajina a Západ tvrdili, že ide o ruskú destabilizáciu krajiny. A zatiaľ, čo sa svet pozeral na titulky o Kryme, na východe Ukrajiny zomierali tisíce ľudí. Situáciu sa pokúsili zastaviť Minské dohody. Dohody, ktoré mali priniesť prímerie, väčšiu autonómiu Donbasu a ukončenie bojov. Lenže podľa mnohých analytikov sa ich nikdy nepodarilo úplne naplniť. Boje síce zoslabli, ale konflikt nikdy skutočne nezmizol. A práve toto je detail, ktorý sa dnes často stráca. Vojna medzi Ukrajinou a proruskými separatistami totiž nezačala v roku 2022. Konflikt na Donbase trval už od roku 2014. Medzitým pokračovalo aj ďalšie zhoršovanie vzťahov medzi Ruskom a Západom. NATO pokračovalo vo vojenských aktivitách vo východnej Európe. Objavili sa protiraketové systémy, vojenské cvičenia, nové základne a rastúce napätie medzi jadrovými veľmocami. Rusko začalo hovoriť o obkľučovaní. Spojené štáty a NATO tvrdili, že ide iba o obranné opatrenia. Ale nedôvera medzi oboma stranami postupne rástla. A práve tu sa celý konflikt začína meniť na niečo oveľa väčšie. Už nejde iba o Ukrajinu. Ide o nový boj veľmocí, o bezpečnostné záujmy, o sféry vplyvu, o energiu, o vojenskú moc a možno aj o budúce usporiadanie sveta. Medzitým sa začali objavovať aj ďalšie obavy. Jadrové zbrane, hypersonické rakety, rozpad starých dohôd medzi Ruskom a Spojenými štátmi. Obe strany sa začali navzájom obviňovať z provokácií a porušovania dohôd. A čoraz viac expertov začalo upozorňovať, že svet sa možno opäť približuje k atmosfére novej studenej vojny. Potom prišiel rok 2021.
Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský opäť otvorene hovoril o budúcnosti Ukrajiny v NATO. Rusko začalo zhromažďovať vojakov pri hraniciach. Moskva požadovala bezpečnostné záruky, že Ukrajina nevstúpi do NATO a že sa NATO nebude ďalej rozširovať smerom na východ. Západ tieto požiadavky odmietol. A potom prišiel február 2022. Rusko uznalo nezávislosť Donecka a Luhanska a krátko na to spustilo inváziu na Ukrajinu. A práve tu sa svet definitívne zmenil. Európa sa opäť ocitla vo veľkej vojne. Vzťahy medzi Ruskom a Západom sa dostali na najhoršiu úroveň za celé 10 ročia. A téma jadrového konfliktu sa znovu vrátila do globálnej politiky. Ale možno najdôležitejšia otázka znie: muselo to celé skončiť práve takto? Bola vojna nevyhnutná? Alebo išlo o sériu rozhodnutí, ktoré postupne priviedli svet až do bodu, z ktorého už nebolo cesty späť? Pretože čím viac sa človek pozerá na celý tento príbeh, tým viac zisťuje, že neexistujú jednoduché odpovede. A možno práve preto je tento konflikt tak nebezpečný. V ďalších videách si detailne rozoberieme rozpad Sovietskeho zväzu, expanziu NATO, Majdan, Krym, Donbas, Minské dohody, jadrové napätie, geopolitické záujmy veľmocí a udalosti, ktoré podľa mnohých analytikov pripravili pôdu pre dnešnú vojnu. Pretože ak chceme pochopiť súčasnosť, musíme najprv pochopiť celý príbeh. Ďakujem pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.